Poriadne, dokonči to je z reťaza, Komárek, nech to je celá akcia. Tu istú, ten istý bok, kde strhávam, do toho istého kopem. Tu vchádzam, bim dokračujem, alebo ľahne. Teraz bol komentár, teraz ide obraz. Natiahni, výborne, a drž to tam, to je ono, hlava. Tak, natiahni a bim, to je ono. Výborne. A dávaj. Tak. Strhni mu to, zase mu dostane. Tak to si mal povedať na začiatku. Lákej mi to, pretlačil mi to, stiahne to a stále to kontrolujem s tým paxom, ešte raz. Bím sa Sancho zodvihne, stiahnem a kontrol, toto mu kontrolujem, bím paxom. Je to tam. Marek, poď. Ja som sa minul. Ja spravím stať Sancho. Jo. Ty sa snažíš, ty sa snažíš to takto pretlačiť a vykračuješ touto nohou. Nedokážeš to spraviť, on keď sa ti spevní. Ty musíš do tejto strany vykročiť, aby si sa vyhol jeho priamému útoku. Stať Sancho, poď paxal. Víš, čo som spravil? No, že si šiel na stranu. Teraz vchádzam touto nohou dopredu, druhé, tretie.